Priatelia, veľmi sa teším, že ste sa rozhodli stať sa súčasťou Postu 21 v tomto novom roku. Je to skvelé, že spolu sa budeme môcť modliť, budeme stáť pred Božou tvárou a môžeme aj spoločne poznávať Boha. Chcem vás povzbudiť v jednej veci, a to je uvedomenie si, že Boh, keď sa modlíš, Boh ti je veľmi blízko. Boh ti je veľmi blízko, tam, kde si vo svojej komórke, alebo v aute, alebo kdekoľvek. Boh ti je veľmi blízko. Pán Ježiš, keď sa ho učeníci pýtali a dali mu tú otázku, ako sa máme modliť, tak Pán Ježiš im odpovedal tú známou modlitbou, ktorú poznáme už dnes pod názvom Otče náš, ktorý si na nebesiach. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Práve táto vetička je niečo, nad čím som mnohokrát rozmýšľal, že je to niečo, čo mi znie veľmi, veľmi vzdialene. Boh, ktorý si na nebesiach. Áno, Boh, majestátny Boh, ktorého sláva, keď padla na Šalamúnov chrám, tak kňazi neboli schopní konať bohoslúžbu. Boh, ktorému sa kľaňajú anjeli, Boh, ktorý stvoril svet jedným slovom, Boh, majestátny Boh, ktorý je na nebesiach. Áno, znie je to veľmi vzdialené, Boh, ktorý si na nebesiach. Je to niekde ďaleko. Ale zároveň hovorí to Pán Ježiš, ktorý bol veľmi blízko človeku. Nikdy Boh nebol tak blízko človeku, ako v osobe Pána Ježiša Krista. Keď sa rozhodol, že stratí svoju slávu a stane sa obyčajným človekom, jedným z nás, chodil tu po zemi, bol s učeníkmi. A možno práve pri tejto otázke, možno mu dal jeden z učeníkov ruku okolo pliec a spýtal sa ho: Pane Ježišu, ako sa máme modliť? Mnohokrát učeníci kládli túto otázku, keď si všimnete aj v evaneliách a prečítate si evanelia. A práve keď hovoril rôzne podobenstva, rôzne príbehy ľuďom a potom bol so svojimi učeníkmi, so svojimi najbližšími, práve vtedy sa ho pýtali: Pane, čo znamenalo toto podobenstvo? A Pán Ježiš im vysvetloval. A toto je presne tá chvíľa, ktorú môžeme aj my vo svojom živote zažívať. A ešte oveľa viac, pretože Pán Ježiš nám zasľúbil Ducha Svätého, ktorý vieme, že žije v nás a Boh je nám blízko práve cez Ducha Svätého. Keď sa modlíme a keď kdekoľvek chodíme, tam je Boh s nami a žije v našom vnútri. Oni sa ho pýtali a on im vysvetľoval. Boh nikdy nebol tak blízko človeku, ako práve teraz, aj v tejto chvíli, keď sa rozhodneš ho poznávať viacej. Tak vás chcem pozbudiť, myslite na to, keď sa budete modliť, alebo možno budete čítať si Bibliu, možno nejaké state, ktoré ste čítali tisíckrát a máte pocit, že už asi nič nové v tomto písme nenájdete. Vtedy sa ho pýtajte: Pane, čo to znamená? Čo mi chceš týmto slovom povedať pre dnešný deň? Čo to znamená? Tejto časti nerozumiem. Poď, vysvetľuj mi, buď mi blízko. A Pán Ježiš ti bude blízko, pretože on je ten, ktorý chce byť blízko človeku. Práve preto sa rozhodol Boh Otec poslať svojho syna, Pána Ježiša Krista, ktorého meno je Immanuel, Boh je s nami. Takže keď sa budeš možno aj modliť túto modlitbu Otče náš, myslí na to, že Otče náš, ktorý je na nebesiach, to je zároveň ten Boh, ktorý žije v tvojom srdci a ktorý je blízko teba tam v tvojej komórke, keď sa modlíš. Myslí na to počas tohto týždňa, myslí na to počas postu 21, že Boh ti je veľmi blízko, on ťa miluje, on ťa počuje a chce vypočuť každú tvoju modlitbu a naplniť každú tvoju potrebu. Boh ti je blízko.